čelky, a ja vás vítam pri tomto dnešnom videjku, aj pri novej sérii s názvom. Takže, dneska na začiatok tu máme hostia, Mafy, zo štúdia Mafy Harmon. Takže, dám ti pár otáziek. Dobre, takže, prvá. Kedy si začala natáčať? Začiatkom roka 2014. Dobre. Koho z youtuberov pozerávaš? Tak, neviem. Z youtuberov teba. Ale nie, tak. Takých, čo sa označujú za slovensko-českým. Čo ja viem? Nechcem nikoho tu. Dobre. Hľadaš si kúpiť vybavenie na natočenie? Mám vybavenie na Ale natáčanie. lepšie? Jasná páčka. Nemám to páčka. Budeš natáčať let's play? Let's play, áno. Kedy? Neviem, už keď si kúpim komp. Lebo sa pokazil. Ja som nepokazil. On to pokazil. Ona má taký malý netbook a to je PC. Ten sa pokazil. ten je PC. Ten sa pokazil. On funguje, ale to je... Ona má proste na Facebook. A na YouTube. On to pokazil. Tvoj obľúbený šport? Šport? Florbal. A lyžovanie. A snowboard. A tak. Skejtuješ? Prečo nie? Poďme sa zaskejtovať. Jo! Idem pre skejty, ty tu zostaň. Máš skate? Máš skate. Ďalšia! Obľúbený spevák. Neviem. O čo ja viem z takých slovenských ego? Tvoj YouTubeový vzor? Ja. Mafy Harmon. Ako ťa vidí... Nie, ešte ne. Tvoje moto do života. Now we here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here. Nigga, started from the bottom, now we here. V tej pokladničke není nič. Ako ťa vidí sused, keď tancuješ? Chceš to vidieť? Bullseye. A ako naozaj vyzeráš? Vychovali ste ich na vojnu, ich dáte. Vychovali ste ich na vojnu, ich dáte. Kolo, kolo mlynské, za 4 rínske, kolo sa nám polamalo a do vody popadalo, urobilo pás. Vezmeme si hoblík, pilku, zahráme sa ešte.